No a ak už preberiete všetko o rodine a o práci, tak potom už nebudete mať čo riešiť, tak musíš zliezť dolu. A bude sa to hodiť? No jasné, zliezť dolu to sa hodí vždy, to je základ. Ale ja som takto nikdy nepodliezal. Nebude to neslušné chodiť pod stôl? Čo? Pod aký stôl, prosím ťa? Veď ja to myslím obrazne. A to je ako? No, že jej budeš lichotiť. Budeš jej hovoriť, aká je krásna, aká je úžasná, že si takú ženskú v živote nevidel. Rozumieš, toto ženy milujú. No ale ja neviem klamať. Ale stačí iba začať a už sa z toho nevymotáš, rozumieš? No a druhému rande sa nevyhneš. Vieš čo, ale keď ja som ešte žiadnu žensku na druhé rande nepozval, teda ak nerátam svoju ženu. A však nemusíš pozývať. Stačí si pripraviť zámienku. A to je ako? Keď budete spolu a pôjde na vecko sa prepudrovať, tak je niečo malo ukradneš. Ani malé, ani veľké, ja nekradnem. Nikdy. Ale toto nie je krádež, to je dočasné odsudzenie, rozumieš? Potom jej o pár dní zavoláš, že to máš a máš druhé rande. Počúvaj, to tak, prosím ťa, v kľude, hej? Hlavne sa upokoj a uvoľni sa. Dobre, ale... Čo ak to pôjde až moc dobre a ona bude chcieť? No, viem, vieš, čo myslím? Viem, no. V tom prípade musíš súhlasiť. Ja nemôžem slušne odmietnúť. Prosím ťa, už je nič také ako slušné odmietnutie. Neexistuje, to si zapamätaj. Počkaj, ale dobre, tak ja neviem. Chceš, aby sme to zrušili? Si si istý? Lebo ak s tým máš problém, tak to nemá význam. Už som si to napísal. No. Zliesť dole, klamať, kradnúť a súhlasiť. No, dobre. Tak mi potom daj vedieť, či sa chytila. Hej? To dáš, Drahoš. Ale.